Po dnešnom rokovaní krizového štábu Trenčanského kraja, ktoré trvalo troška dlhšie, sme sa zhodli na tom, že od pondelka, čiže po skončení jarných prázdnin, Trenčanský samozprávny kraj otvorí vo všetkých okresoch, ktoré nie sú čierne. Čiže v 5 z 9 okresov, to je Povazka, Bystrica, Púchov, Trenčín, Prievidza a Mijava otvorí všetky stredné školy samozrejme za prísnych epidemiologických podmienok, ktoré sú stanovené rôznymi nariadeniami. S tým, že bude, teda, bude prezenčne fungovať táto forma na stredných školách u posledných ročníkov, čiže štvrtákov, ktorí, ktorí maturujú a u troch stredných zdravotníckych škôl, ak teda nebudú nejaké epidemiologické problémy, bude táto prezenčná forma fungovať u všetkých ročníkov. Čiže po vás bystrici v trenčine a v prievidzi Máme tri stredné zdravotnícke školy. Ak sa v budúcnosti táto epidemiologická situácia zhorší a ten regionálny COVID-automat bude ukazovať, že aj ďalšie okresy sú čierne, tak samozrejme potom sa prejde znova naspäť na distančnú formu vzdelávania.